pri hre Police Dispatch Simulator. No a ideme hrať. No, takže ja sa priznám, že nejsem začiatočník, ale som to hral. Takže trošičku, mám nahrané trošku, ale tak to nám nebude vadiť, takže môžeme ísť na to. Takže dobre. Takže nemáme zatiaľ žiadnu onu, ja mám, jak to poviem, poplach sa tomu povie, ale ja, ty kokso, normálne úplne ADHD. Ideme, poď. Takže zapiem sireny, mám označené. Nemiem sa to zabugoval. OK, poď. Poď. Ty vole, toto stará šunka! Ty kokos. Ja som tu. Watch out. Čo to? Ja takto! Takže vy takto, vole. Tak. OK, takže to týpek, ty kokso, určite som ho iba je na párečky, OK, povedzme tak. Tak. Ty vole, takže ideme. Poď. Áno, som úplne na celej planete, to môžete rovno vidieť. Tak, pôjdeme sem. Tu je, vyzerá to na nášho kolegu. Takže, čo mu je? Že on niečo robí. Ja mám, že on není reálny o fajse, čo to... Máme ho zatknutého, super, pohoda. Takže, ideme na ďalšiu misiu, ktorá by mala byť tam niekde. Tu na trošičku potroliť a stopovať tu každého človeka na ulici, a to by som reálne nestihol. Tak. Kámo, to sa strieľa, to není už dobré. To vôbec není dobré. 22, čo je málo. Takže. Vole, ne. Takže jump. Čo má znamenať akože toto. To jsou mýty, které kolují v komunitě, objevují se v komentářích na YouTube, protože jsem taky Ej, bum. Tak dobre, všetci rozstrielaní? Určite nie. Určite iba spinkajú. OK, takže... Super. Takže ideme sem. Sedí. Ne, tak ideme. Tak. Ideme sem. OK, takže zatknutý, no a myslím, že týmto tu by sme mohli to video, takže dajte like a odber a čus.